Takže vítajte u mojom 7. videu u Super Mario Bros. A pokračujeme cez 6. level. Dneska prejdeme tento 6. level. No, pokračujeme po dlhej dobe, lebo vtedy som zase nemal čas, miliónkrát to hovorím, ale hral som iné podstatné, hej. Tak. Ale aký tu zase je tu? Ej, nie. Takže dneska proste prejdeme celý 6. svet. Tu máš. Hejbik? Nie. O! No. Nie, poď, dobre. Ok. Dáme. To je, ten svet už je tiež tmavý. Tak, rozbehni sa. Tak. Veľa zaspol. A tento levely trvajú iba tak minútu, ktoré sú tie 4. levely, vždy trvajú tak 2-3 minúty, lebo aj jednu, lebo je tam veľa. A nie. Našťastie mám toto. Tak. Pomalý. A tak až mám to. Čo? Aj, to sú títo bázy, neviem ak sa volá, ale proste, že bázy, buzy. A to sú namiesto, keď dokončíte hru, tak začnete ako keby oznova. A to sú na tých gumbách. A zase vodný level. No, tento level je taký dlhý. Čo je? Zase ovládač nereagoval. Nie, pomoc. To magnetické mega. Beží o to. Počkaj, akože tu? Môžem ísť tu? Nemôžem. Prečo? Tu? Nie. Hejbik. Hviezda, ale je tu. Hviezda. Prosím, hejbik. Ďakujem. Takže. Tu potrebujete, áno, takto sa zahnúť.
ak sa pýtate, prečo tak veľa neospávam, lebo neviem, čo mám ospávať. Je to proste hra a že, na čo by som komentoval zbytočne, keď netreba proste. No viem, čo mám robiť, možno viete aj vy, takže proste no comment, proste žiadny koment. Akože prečo teraz ohňostroje, keď som nešiel úplne hore? Toto je nový typ. Je to šedé teraz. Neviem, čo tým chcem povedať, že prečo je to šedé. Akože mesiac, keď je šedý, tak... Trampolína. Ako to spravím? Ja proste načasovať. To treba tak načasovať. Nie! Tam pozriem pokus. Počkaj, ako šibetí, ako potom. Tak. To sa nedá. Kamoško, to sa nedá. Ani. Neviem, čo mám robiť. Teraz. Tak. Prestaň ma sa. Ja sa vrátim. To je to, pozriem pokus, že toto spravím, ale... Proste ja chcem mať. Ako by som si mal pohnúť, lebo... To ma zdržalo. Nemyslím si, že môžete platiť. Tieto bule byli pomocou ohňa. No tak, ďakujem. Tak. Perfektná hudba, fakt. A ideme na rad. Toto bude 10 sekúndisko. Ježiš. To takto to vidí. Neviem, čo mám spraviť. Dobre. Tu máš. Aha. Chobotnica, to bol blooper. Takže, šiestý svet, zase proste som povedal level, ale je to svet. Takže, ďakujem, že ste pozerali. Ak sa vám páčilo toto video, nech sa budete dať palec hore, prosím vás, dajte palec hore, lebo fakt potrebujem aspoň jeden. A dajte odber, ak ste tu noví a to je všetko. Takže majte sa.